tými Spojených štátov amerických a Kanady. Kanada skoro ledva postúpila zo skupiny a bude bojovať o titul majstra sveta. Carey Price v bránke na strane Kanady, na strane Spojených štátov amerických je to Jonathan Quick. Veľmi skúsený a úspešný brankár Spojených štátov amerických. Pavelský proti Crosby mu na vhadzovaní v strednom pásme Weber vyhral bully. Kanada sa okamžite zmocnila puku a ide s ním do útočného pásma. Crosby oddielovka, výborne Quick zasiahol. A prvý zákrok Spojených štátov amerických. Kanada začala veľmi dobre. Vidíme, či takto ďalej bude aj pokračovať. Kanada vyhrala bully, Weberová strela, výborne zasiahol. Brankára Sutra ide do akcie, do útočného pásma taktiež s ostatnými hráčmi. Má tam Pavelského strela, trošku nepresná, ale myslená bola dobré. Stamkos naby... Prihával holovi a hol trošku slabúčko napriahol na Jonathana Quicka. Ale bol to pokus o strelanie gólu. Aj keď nie je moc úspešný. Tentokrát Spojené štáty americké vyhrali bully a Sutra ide do akcie taktiež s Gaudreau a Pavelským. Pavelský má tam Kanea. McDonald si hľadá pozíciu na strelbu, výborne zasiahol. Brankár Spojených štátov amerických Jonathan Quick. Kanada má útočné pásmo. Stamkosová strela trošku nepresná, ale tiež bola dobre mierená, dobre myslená. Matthews na strane Spojených štátov amerických sa dostal krásnou kľúčku až do útočného pásma, kde aj vystrelil, ale strela z ňa nedostala do bránky. Teraz pozor na protiútok Kanady. Kanada snažila sa vystreliť, nevyšlo to. McDonald prihal Kaneovi, Spojené štáty americké opäť v útočnom pásme. Van Riemsdyk pokúša sa striať Sutrovi, prihral aspoň. A McKessela má tam na výbornej pozícii, McDavid upratal puk a ide Giro dopredu do útočného pásma. Girová strela, výborné, Jonathan Quick, Bifuglien. Kessel otáčal okolo brán, nie, nakoniec prihral Bifuglienovi, ktorý pálil. A Price má taktiež prvý zákrok v zápase. Teraz Amerika trochu pohrozila a naozaj bolo veľmi vidieť, že bude sa to veľmi, veľmi divne diať v skutočnosti. Spojené štáty americké prehrali 4-2, tak uvidíme, ako to dopadne v simulácii. Benová strela, gól! Spojené štáty americké prehrávajú s Kanadou o gól. Jamie Benn strieľa v čase 13, svoj prvý gól. Veľmi dobrá strela. Minút 47 sekúnd dostal do konca prvej tretiny, prípadne Amerika môže ešte tento zápas dramatizovať. Ale to sú ešte veľmi dlhé dohady, čo sa môže ešte stať, v prípade Kanada môže ešte navýšiť svoje vedenie. Marchandová strela, veľmi výborné. Jonathan Quick zasiahol, Benová strela, taktiež Jonathan Quick zasiahol opäť. Jones, nakoniec Suterovi prihral, ktorý tam veľmi nebezpečne mieril, Bergeron. Boeser zachytil Puga. Spojené štáty americké idú dopredu, Eichel prihral Jonesovi, Jones, naspäť Eichelovi. Jones, Wheeler sa snaží strieľať z prvej, ešte Boesera je vyrovnané. Spojené štáty americké vyrovnávajú veľmi rýchlou odpoveďou na prvý gól Kanady v čase 17:40. Prvá dorážka bola zblokovaná, druhá Priceovi už prešla popod tú časť odkrytej brány, ktorú nemal zakryté svojimi betónami a ten puk prešiel. Kessler proti Crosbymu. Kessler
Fauch. Fauch. Ešte skúsime niečo na Kesslera. Kessler. Kesslerová strela. Výborne. Price zasiahol. A opäť. Opäť výborné zákroky kanadského brankára Price'a. Minúta aj štvrť ostáva do konca prvej tretiny. Kessler proti Crosbymu na vhadzovaní. Burns vyhral. Kanada ide dopredu. Stamkos to vyhral. Skúsi ešte niečo Kanadenia. Ešte tam bola dobrá strela. Jonathan Quick mal menšie problémy s touto strelou. Ešte Kanada má príležitosť skórovať druhý gól. Ešte tam stále príležitosť. Stamkosová strela bola vyrazená Quickom. Facioretti vyhadzuje a týmto pádom sa končí prvá tretina. Ktorá skončila veľmi zaujímavým stavom 1-1. Všetko je otvorené. Obidva týmy majú taktiež šancu do postupy do štvrťfinále. Do finále vlastne. Vítajte do druhej tretiny semifinálového zápasu medzi Kanadou a Spojenými štátmi americkými. Kanada a Spojené štáty americké po 20 minútach 1-1. Uvidíme, ako v druhej tretine sa bude dariť obidvom týmom. Kanada úspešnejšia na vhadzovaní. Kanada má tam Stamkos, výborné strieľale. Americká obrana ho zlikvidovala, teraz výborné miesto mal Stamkos opäť. Jonathan Quick si to prikryl, zlikvidoval a síce vhadzovanie majú Kanadania v útočnom básme, ale Amerika má veľmi dobrých obrancov, ktorí ako napríklad pred chvíľou vedeli zlikvidovať túto nádejnú príležitosť na kanadský druhý gól. Weber gól! Výborne zasiahol Jonathan Quick na gól Spojených štátov amerických. Kane sám proti troma kanadským obrancom. Kane si to otáčal veľmi nebezpečne. A chcel prihrať Pavelskému. Hol je teraz krásnym protiútoku. Holová strela trošku nesprávne ten puk mieril, kde mal. A nemieril tam, kde nemal, no. Ale teraz potom na kác, teraz na americkú odpoveď, ktorá mohla skončiť teda americké vedenie, ktoré mohlo byť okamžite. Teraz Kanada môže pokúsiť sa to isté, čo americkí hráči, Tavares, Kate pri Weberovi, Weber sa sťahuje ďalej, bližšie do útočného pásma. Holová strela zblokovaná Quickom, McDonald, Godrew, ešte tam hľadá pozíciu, mal tam Pavelského, ktorý mohol dať vedenie Amerike o gól. Teraz to skúša Kanada, výborná kľúčka, ktorá bola nakoniec zlikvidovaná. McDavid bol dobrý príležitosť, teraz pozor na Kessela voľného, ktorý sa snaží dostať ešte s Matthewsom. Kessel tú strelu zblokoval. Doughty, Giro, Tavaresová kľúčka, výborne Quick zasiahol opäť. Tavares má stále puk. Kessel ho vychytal a Kessel môže ísť samostatnom nájazde proti Priceovi. Samostatný nájazd nevyšiel, Price úspešnejší. Aj takéto momenty sa môžu stať v zápase. Eichel proti Bergeronovi na vhadzovaní v útočnom pásme. Doughty. Marchand snažil sa tam strieľať. Nevyšlo mu to. Wheeler. Nahodil iba na mantinel. Prihral nakoniec Boeserovi. Boeser si to vychytal. Boeser si tam snaží voľné miesto nájsť. Priceovej bráne. Nevyšlo to. Boeser stále má puk. Prihával Eichelovi. Eichel si tam dá voľné miesto na Price'a. Price opäť úspešnejší. Bergeron. Kanada môže ísť do útočného pásma. Kanada proti Quickovi. Quick úspešnejší. 2 aj štvrť minúty ostáva do konca prvej tretiny a stav je stále nerozhodný. 1-1. Kessler proti Crosbymu v zafadzovaní v útočnom pásme Kanady. Kanada vyhral boli Petrangelo. Subban. Výborná strela. Kanada sa snaží dostať do vedenia. McDonald.
Suter. Suter dostal strelu, McDonald môže teraz ešte ísť do útoku. McDonald má tam Sutera. Sutera má strela. Price výborne vychytal Pulka. Zlikvidoval túto strelu od Oshieho. Kessler, Oshie, Facioretti, Stamkos, Crosby, Hall. To sú formácie na obidvoch stranách 8,1 sekundy pred koncom druhej tretiny. Amerika vyhrá boli. Suter, výborne. Price zachytil tú strelu a Kanada už sa k odpovedi nedostane, prípadne ku gólu. Po 40 minútach stav medzi Spojenými štátmi americkými a Kanadou 1-1. Veľmi veľa šancí bolo v druhej tretine a naozaj obidva týmy sa snažili čo najlepšie zasiahnuť. No, strely sú veľmi vyrovnané, 14-15 prospech Kanady, ale to je len o jednu strelu. Kanada, Spojené štáty americké, 1-1 zatiaľ. Vítajte u tretej tretiny zápasu. Kate, Hall. Hallová strela, výborné, ale vydávaná, dáva gól. A Kanada vyhráva nad Spojenými štátmi americkými 2-1. Taylor Hall v čase 40-37 dáva gól na 2-1. Kanada vyhráva nad Spojenými štátmi americkými. Krásna strela. Quick mal už zhoršenú viditeľnosť a nakoniec sa to Kanade podarilo tam streliť. Gaudreau, Pavelsky, Kane. Na kanadskej strane Stamkos, Crosby, Hall. Tretej tretine veľmi rýchly gól. Kanada má veľmi veľa času ešte na strelenie tretieho. A Amerika dosť času na strelenie vyrovnávajúceho, ktorý mohol prísť okamžite po gole Kanady. Mohol prísť americká odpoveď. Gaudreau bol v dobrej príležitosti, Kanada odolala tomuto nebezpečnému tlaku. Stamkos na kanadskej strane, Stamkos prijáva Crosbymu. Crosby výborne zblokovaný Kaneom a Oshiem. Kate prijáva Weberovi. Weber Hallovi. Hall sa dostal až do útočného pásma. Hall má tam výbornú príležitosť. McDonald zlikvidoval strelu a prihral Gaudreau, ktorý ide dopredu. 15 minút do konca tretej tretiny. Výborná ešte tam mal Kane a Kevin ho prihral, gól by bol istý, Gaudreau. Matthews vyrovnáva na 2-2. Dráma pokračuje, Amerika vyrovnala. Austin Matthews, 2-2. Výborná strela, Kanada dostala gól, ktorý vôbec nepotrebovala a Amerika sa dostala opäť do hry. Varnizak, Matthews, Kessler proti Tavaresovi, McDavidovi a Suter, Matthews. Kessel mohli Američania veľmi rýchlo sa dostať do vedenia. McDonald, výborné, Kanada zlikvidoval strelu, Giro ide dopredu, má tam ďalších kanadských spoluhráčov, ktorí mu tam žiaľ musia prikorčulovať. V dispozícii má McDavida. McDavid prihral Tavaresovi. Tavares si hľadá dobrú pozíciu na prihrávku. Giro. Weber. Weberová strela. Výborne. Oh, výborne Quick. Van Riemsdyk. Van Riemsdyk sa dostal do útočného pásma spoločne s Kesselom. Kessel. Van Riemsdyk. McDavid. Kessler. Marchand. Marchand, McDavid. Kate. Downey. Marchand. 3 minút do konca 3. tretiny. Stav je stále nerozhodný. Jones. Vyhráva Boeserovi. Boeser ide do útočného pásma. Počne s ostatnými americkými hráčmi. Jones. Boeser. Boeser. Veller.
Výborne Bergeron, zastavil strelu Burns. Prihráva Marchandovi. 3 minúty do konca tretej tretiny. Marchand. Burns. Výborne strela Kanady, prišla v dobrej šanci. Jones. Amerika môže ešte dostať sa do... A Kanada dáva, dostáva gól a Amerika dáva gól. 1 aj 4 minúty pred koncom tretej tretiny. John Jack Eichel. 3-2. Kanada má obrovské problémy. Dostať takýto tesný gól v takomto čase je veľmi nepríjemné. Kanada musí hrať so šiestimi. Posledná minúta tretej tretiny ostáva. Kanada, uvidíme, kedy pôjde do šiestich. Hólová strela! Quick výbornej šanci a Kanada ešte stále sa neodhodlala ísť do šiestich hráčov. No mala by 52 sekundy, naozaj krátka doba. Pavelsky proti Crosbymu. Pavelsky úspešnejší, prihral Jonesovi. Kanade sa kráti čas, Gaudreau. Gaudreau, Bifuglien ešte môže rozhodnúť s Gaudreauom. Tak toto bola veľmi dobré príležitosť Spojených štátov amerických. O, definitívny koniec zápasu. Šiestich hráči na ľadovej ploche z kanadskej strany. Kanade hrajú šiestich. Stamkos. Kanada má problémy, Jones má puk, priháva... Jones si to skúsi sám na bránu, netriafa prázdnu bránu, Burns, 15 sekúnd do konca tretej tretiny. Stamkos skúsi niečo vymyslieť. Stamkosová strela! Quick zastavuje 9 sekúnd pred koncom tretej tretiny hru. Kanada má v útočnom pásme, ale hrá bez brankára. Veľmi kritické a nebezpečné. Hadzovanie, ak to Kanada prehrá, sú v Kelly. Weber. Výborná strela Quicka a toto je koniec. Kanada prehral so Spojenými štátmi americkými 2-3. Oba týmy sa veľmi snažili, ale žiaľ je len jeden víťaz a tým pádom je to Kanada. Spojené štáty americké. Skutočne si to je Kanada. Vidím, ako sa v ďalšom zápase bude dariť Fínsku a Nemecku. Ďakujem za pozretie tohoto zápasu a uvidíme sa u ďalšieho semifinálového zápasu. Zajtra zápasu o tretie miesto a potom neskôr finále majstrovstiev sveta 2021 v Lotyšsku. Zatiaľ dovidenia.